Ona minimálne od roku 2012, ale podľa mňa aj skôr, ona bola vypnutá. Viete, ja keď vidím dneska Fica, ako so slzami v očiach hovorí, že viete, že a čo nám teraz bude strážiť naše jadrové elektrárne? A čo nám strážilo od roku 2006, keď sa stal premiér? Nič. Keby aj fungovala tá S-300, tak tie naše bola jedna bola, hej? A tie naše elektrárne sú tak vzdialené od seba, že by ten jeden systém ich nedokázal ani dve vykryť, ale bola vypnutá, ten systém bol vypnutý. A prečo bol vypnutý? Lebo neboli náhradné diely. Lebo náčelník generálneho štábu povedal, nie Naď, ale generál Zmeko povedal verejne, to je dohľadateľné, že za históriu tej S-300 nikdy nebola modernizovaná. A tu, viete, niekto mi povie na ulici, že za tú S-300 ty hajzel pôjdeš sedieť. A hovorím vám, za čo pôjdem sedieť? Za to, že systém, ktorý bol vypnutý a ktorý nefungoval, nič nám nestrážil, že som ho dokázal dať na Ukrajinu, za čo sme dostali peniaze z Európskej komisie, mimochodom z Európskeho mierového nástroja, tak za to, že Ukrajinci si dokázali, ako jedna z dvoch krajín na svete, iba Rusi a Ukrajinci to dokážu opraviť, oni si to mali na to náhradné diely, tak si to opravili. Ale to bol systém, priatelia, z 80 rokov. Si predstavte, že jazdíte na aute z roku 1982. Toto je ten fantastický systém, kvôli ktorému ma chcú akože dať do basy? No nema dajú. Dostanem Nobelovú cenu za mier asi. To je nezmysel, viete, že vás tu klamú, ten Fico, oni vás klamú dennodenne, a normálne, že otvorene. A ja mu potom dám otázku, že a prečo ten váš Glovač, minister obrany, v roku 2012 napísal do Bielej knihy o obrane, že S-300 treba vymeniť, lebo je nefunkčná? To nie je pravda. Však to do dnešného dňa je na ministerstve obrany napísané na stránke.